Obec Peklina, už ten názov sám je taký pekelný, čertovský, diabolský. A zaujímalo ma, prečo, z čoho vznikol. Tak som aj pátral. Na stránkach obce Dolných Hričov, kde Peklina patrí, som nenašiel nič. Hľadal som ďalej a ukázalo sa, kto hľadá, nájde. Jazykovedný ústav Ľudovíta Štúra a Matica Slovenská vydávajú vedecko-popularizačný časopis pre jazykovú kultúru a terminológiu. Presne tam som našiel odpoveď na moju otázku. Takže citujem. Obec Peklina, názov motivovaný pozdĺžnou kotlinou s lesným porastom, často ničeným prudkými výchricami, ktoré sa kotlinou preháňajú obyčajne so silným dažďom. Okolie tento ničivý prírodný jav posudzovalo expresívne ako jav pripomínajúci peklo a to dalo podnet na vznik názvu v podobe Peklina. Koniec citácie. Syn aj s kamarátmi tam občas chodievajú, samozrejme na bicykloch a cez lesy, čo už pre mňa nie je. Jeden z nich tam má rodičovskú chalupu, takže tam poriadajú, no, jak sa to slušne povie, stretnutie. Tak mi to nedalo, v nedeľu malo byť už akože chladnejšie, no čerta starého, 27 stupňov bolo o 14, keď som vyrážal z domu. Zľahčil som si cestu tým, že do Dolného Hričova som šiel vlakom aj s bicyklom, no a odtiaľ už po vlastnej osi. Pre tých, čo to nepoznajú, tak na Považí je veľká obec Dolných Hričov. Od nej ide krátka dolina, kde sú tri dediny. Hričovské Podhradie, Paština Závada a Peklina. Tá je vlastne na konci doliny a je zaujímavé, že pokiaľ Hričovské Podhradie a Paština Závada sú samostatné obce, majú svoj obecný úrad, tak Peklina nie, tá patrí pod Dolných Hričov, aj keď tam majú budovu, čo sa tvári ako obecný úrad, ale nie je to obecný úrad. Nuž ale vzhľadom na to, že bola horúčava, mal som mu smet a v Paštine Závade veru krčma nebola, aspoň teda pri ceste som ju nenašiel. Bol za dolinu pramen minerálnej vody, takej trošku sírovodíkovej, no ale to nebola žiadna výhra. A v Pekline majú aj krčmu, čo je nedeľu otvorená, a s dobrým pivom. Na jedine ma trochu zarazilo, že hneď na začiatku je nejaká výstavba moderná, akože vidieckých domov, no ale pripadá mi to jak také škatule, jedna druhé, jak keby z oka vypadla. No, však to je skoro ako naše paneláky, len to není poschodové. Skúste, či to tam máte? Viem, pozrieme. Som to dobre sladil. Thank you.
Takže vo veľkej horúčave som sa vyštveral na hrebeň medzi Peklinou a Bitarovou a už som sa tešil na nejaké občerstvenie na sledujúcej dedine. Riadka nad peklom. Bitarová, dedina plná sklamaní, najskôr ma sklamala Dada, mala tu byť krčma, bola zatvorená, neviem či už nastálo, či len v nedelu, a trochu som tam poblúdil, no a tiež na konci dediny také, by som povedal, to škatulové sídlisko z tých moderných domov, no nejako mi to nesedí. Takže glk teplého jonto, niekde vedľa mňa bol aj diaľničný tunel. Ovčiarsko. Aj som rozmýšľal, reku či neísť tadiaľ, veď diaľnica je to slepá, autá tadiaľ prakticky nechodia, no ale nakoniec som si to rozmyslel. Pomaly už 19. hodina a ja som na sídlisku. Kuk do pizzérie, ľudí kopec, ale známy nikto. Takže šup cez doma nižanku a som doma.